deti, pozor! Teraz uvidíte veľký spevácky zbor z Nevedzovej základnej školy 2. Moment! Poprosím speváci nástup teraz. Fantastické. A ideme na to. Pripraviť sa, naladiť, povedz a. Všetci, ešte raz všetci a. Stačí. 3, 4. Stačí, ale teraz musíte spievať, kamaráti moji. 3, 4. Týždeň prešiel. Kúzla sú dnes móda. Mário, začni, ukáž, popíš, ako to ty všetko robíš. Urobíme rezervuár. Pozor, veľký potlesk. A prichádza kúzelník Mário. Mário, prosím ťa, pekne, mám k tebe velikánsku prosbu. Sníval sa mi taký drobný sen, že som najväčším kúzelníkom na svete. Splníš mi môj sen a moju prosbu, aby som si teraz zakúzlil? Výnimočne áno, Šašo Bimbo, ale ešte predtým ja ukážem jedno malé krátke kúzlo. Áno, výborne. Dávajte dobrý pozor. Deti, vidíte, toto sú karty, ktoré sú veľké. Urobil som vejár a teraz vás naučím, ako z takéhoto veľkého vejáru môžete veľmi jednoducho spraviť vejár menší. Akože sú menšie, ale pritom sú to stále tie isté karty. A keď chcete malinký, little vejárik, tak spravíte takéto maličké karty aj ako menší vejárik. Naučite sa tento optický trik. Ja gratulujem, a teraz môžem ja. A teraz ty, Šašo Bimbo. Prosím ťa pekne, Mário, sadni si ako divák. A ja potrebujem všetkých asistentov. Postavte sa do polkruhu. Do polkruhu sa postavte, ako ste stáli. Do polkruhu. Haló, poďte tu na takto bližšie trošku. Výborne. Poprosím, kto sa chce stať kúzelníkom, nech vyjde ruku teraz. Fantázia, ostaňte stáť. Nie, všetci budete kúzliť. Najprv budete všetci mávať rukou takto. Mávajte. Potom musíte 3-krát odpluť. Fuj. Musíte zakričať 3-krát ako lev. Kričte. Ešte raz. A ešte raz. A pozor, prichádza čarovné zaklínadlo. Čári, mári, fuk. Teraz. A toto prichádza na rad táto zázračná krabička. Všetci teraz budeme mávať. Pozor, ukážeme na kameru. Táto krabička je úplne prázdna. Nič v nej nie je. A teraz všetci kúzelníci skaká kúzla, vyčarujú zázračné šatky. Takže pozor, krabica je prázdna a ideme na to. 3, 4, najprv mávame, 3-krát. Haja. 3-krát na krabicu odplujeme. Fuj. Teraz 3-krát zareveme ako lev. A pozor, čarovné zaklínadlo. Mári, fuk. Pozor, prichádza chvíľa. Otvárame krabicu. A nič. Musíme rýchlo a rýchlejšie a v rýchlejšom tempe. Mávame. Fuj. Čári, mári, fuk. A otvárame krabičku a všetci ste sa stali čarodejníkmi. Neuveriteľné. A toto pekné CDčko je pre vašu družinu. Ale moment ešte, musíme sa rozlúčiť. Teraz ste zložili kúzelnícke skúšky a všetci ste sa stali kúzelníkmi. Kúzelný Mário, poprosím ťa, zatlieskaj všetkým. Výborne. Bravo a všetci tí, ktorí zložili kúzelnícke skúšky, dostanú kúzelnícky certifikát. Preukaz oprávnení na kúzlenie. Moment, nevadí, dostanete 2. Rozdáme pekne kúzelnícke preukazy. Ešte komu sa My sa s vami lúčime a popri tom, že rozdáme tieto certifikáty, si ešte povieme o týždeň v nedeľu v tento čas Mário s kúzlami navštívi nás. Šašo Bimbo a deti sa čudujú. Ako tie kúzla fungujú. Ahoj, zapíšte ahoj. Do kamery, ktorá svieti, ahoj.